Pán Takáč, vy sa teda čudujete, že prečo a koľko malých farmárov a chovateľov, ktorí majú pár kusov zvierat doma, nenahlasujú svoje chovy. Tak sa pozrite, aká pomoc je tu od revolúcie pre slovenských poľnohospodárov vo veľkochovoch. A tu nehovorím o malých farmároch, vo veľkochovoch. Vždy sa len prijímajú nové a nové nezmyselné debiliny z Bruselu na to, aby sa ešte viac podkopávalo poľnohospodárstvo na Slovensku. A vy, ako pajáci, poslušní psíkovia s vyplazeným jazykom na zadných, čakáte na svoju odmenu, že vás potlapkajú po pleci, po hlave. Zavoláte si tu nejakých kontrolórov z Bruselu a potom sa za nich schovávate, že riadite sa podľa nariadeniami Európskej únie. A kto povedal, že to sú tie správne princípy a správne návody, ako pri takýchto problémoch postupovať? Keď sa to dalo riešiť bez zabíjania pred 50 rokmi, prečo sa to nedá teraz? To mi vysvetlí niekto? Alebo Európska únia? Lebo nechcú páni hore, aby sme tu boli sebestační? Aby sme mohli jesť kvalitné mäso a výrobky mliečne? Budeme žrať pandravy, ty kokos, cvrčkov a slimákov. A pozrite sa, aká je byrokracia na Slovensku, koľko všelijakých debilín treba nahlasovať, no vôbec sa nečudujem tým malým farmárom. Pokiaľ by bola nejaká štátna podpora pre takýchto ľudí, ktorí doma chovajú a zjednodušil sa celý proces, tak určite by k tomu pristupovali aj oni zodpovednejšie. A možno je na mieste to, čo sa teraz stalo, lebo všetky takéto nedostatky v poľnohospodárstve sa postupne pekne odkrývajú, vyplavujú sa na povrch medzi laickú verejnosť. A treba začať s tým niečo konečne robiť. Ste na to vo vláde, aby ste to vyriešili.